Milé dámy, vážení páni, dnes odhaľujeme pamätnú tabulu jedného z najlepších a najvýznamnejších básnikov Slovenska, ktorý v tomto meste zanechal takú nezmazateľnú stopu, aká sa bude nachádzať aj na jeho pamätnej tabuli, a to Jožkovi Urbanovi. Jožko Urban sa usadil vo Zvolene v roku 1994 a žil tu až do svojho tragického skonu 28. apríla 1999. V tomto meste vznikla a jemu aj venovaná výborná zbierka poézie Sneženky a Biblie, na ktorej sa ako ilustrátor spolupodielal Zvolenčan Valdo Švábenský, a tiež krásna knižka pre deti Dobrodružstva Vranky Danky a mnohé z jeho veľmi známych piesňových textov, vrátane toho najznámejšieho a najúspešnejšieho Voda, čo ma drží nad vodou. Tento text sa stal pre neho tak povediac osudovým, pretože pesničku už nikdy nepočul. Osudovou sa stala aj pre Joža Ráža, ktorý po jej naspievaní pri odchode zo štúdia havaroval na motocykli a takmer to neprežil. Kto bol vlastne Jozef Urban? Nedožil sa ani svojich 35. narodenín, ale už počas života sa stihol stať učebnicovým klasikom a maturitnou otázkou. Bol to básnik, ktorý bol aj človek. Človek monáda a básnik metafora. Bol duálny a natoľko sebestačný, že si bol sám svojim vlastným protikladom. Vedel sa bezbrho tešiť zo života i beznádejne metať v jeho lepkavej sieti. Ale miloval ho. Bolo až bolestnou náhodou, že posledný rozhovor, ktorý spracoval, bol s výtvarníkom Dušanom Danišom, ktorý je autorom aj návrhu na túto pamätnú tabuľu. Bolo to dielo pieta 20. storočia, ktoré pozostávalo z torza plátna s abstraktnou podobou mŕtvého Krista v náruči Madony a havarovaného vraku auta. Bolo to dielo, ktoré malo predstavovať oltár všetkým tým, ktorí zahynuli a hynú v automobiloch pri autonehodách. A stalo sa vlastne aj jeho vlastným oltárom. V hudobnom svete po sebe zanechal okrem Vody veľké množstvo prvotriednych textov, ako napríklad Vráť trochu lásky medzi nás pre Manufaktor, Mendy pre Marcela Palandera, Kráľovná Mária pre Olgu Závlackú, Hej ju pre Jana Lehockého, Len s ňou pre Mira Šbírku. V významnej časti jeho tvorby patrí aj kompletné libreto k muzikálu Král Dávid, ktorý vznikol v spolupráci s Ľubom Horňákom. Jozef Urban odišiel ako autor na úplnom vrchole svojich tvorivých síl a schopností, aj s obrovským potenciálom toho, čo ešte vytvoriť mohol. Profesionalita a zároveň aj bravúrnosť, s akou zvládal písanie tematických textov, dodnes omračuje vysokou umeleckou i estetickou hodnotou. My, čo sme mali tú česť a šťastie byť priamo pri vzniku niektorých z nich, nikdy nemôžeme zabudnúť na obrovskú až nadpozemskú eufóriu, ktorý po každom jednom úspešnom texte zažíval a o ktorú sa tak rád delil. Práve ona je do jeho textov aj zakomponovaná a navždy v nich zakonzervovaná. Preto jeho texty dodnes, už 15 rokov od jeho tragického skonu, oslovujú ľudí rôznych generácií. Čestný prelet, letky zo Sliača sme zariadili. Sporadicky chodím vám priblížiť Jozefa stredoškolským i vysokoškolským študentom formou nekonformných prednášok a vždy ma fascinuje, s akou silou oslovuje jeho poézia aj súčasnú mladú generáciu. Zostáva nám len poďakovať. Poďakovať sa človeku a autorovi, ktorý nás cez svoje texty pustil do svojho vnútra, do svojho sveta nadčasovej poézie a púšťa nás tam dodnes. Preto, Jožko, ďakujeme ti za všetkých, ktorých si oslovil. K symbolike námetu tohto pamätníka, pár stupají, je buddhistický symbol. Stopy Budhu vyjadrujú karmické šťastie pre úspešné znovuzrodenia, ktoré prichádzajú po smrti.
Nech je teda tento pamätník symbolom k Jožkovmu znovuzrodeniu ako autorovi.